Ideme sem, pretože ideme sa venovať hlodavcom v tejto chvíli. A ja vám môžem ukázať na úvod to, čo mi urobil syn. Áno. Bezdrôtovú myš. To nás inšpirovalo aj k tomu, viete, že ako vzniká bezdrôtová myš. On tak prišiel jedného dňa. Počí. Máme aj... S nožničkami. Aha, a ja mám takú bezdrôtovú. Mám. A môžem s tým behať, behať po byte. No. Našťastie technológie už posunuli sa dopredu a nemusíte si doma takto vyrábať svoje bezdrôtové myšky, ale naopak môžete mať také myšky, že iba mávate. Je to tak, pravda? Tak je to pravda. Je to pravda. Tá myška, ktorú poznáme, tak ako si ty hovoril, taká káblová stará už píše viac ako 50-ročnú históriu. A z tej klasickej, čo poznáme, takú tú maličkú guličku, tá tie klasické mechanické myšky, ktoré sa špinili a boli škaredé a zle fungovali, sme sa postupom času dostali až k myškám, ktoré fungujú na základe nejakého svetla, vysielania lediek a laseru, takže také optické myšky, ktoré boli ešte stále ale káblové. A potom nejakého dobráka napadlo, že keď ten kábel máme, prečo sa ho nezbaviť, keďže je nepríjemný. Tak jeden spôsob sme vám ukázali pred chvíľou. Tak, to je presne tento spôsob, ale potom je aj takýto pekný spôsob, že tam do tej myšky sa dá zabudovať buď Bluetooth, alebo Wi-Fi, alebo nejaká bezdrôtová technológia a nepotrebujem naozaj nič, je dokonca laserová, takže je úplne šikovná, funguje na akomkoľvek povrchu. Dokonca na skle. Okrem skla, to je prakticky jediné. Dobre si to trafil. No a potom sú už také úplne ultramoderné myšky, skladacie, kde mám nejaký maličký USB adaptérik, ktorý proste vložím do notebooku a fungujem kdekoľvek. Josef Orgonáš z PC Review je našim hosťom. Toto ale poznám, že ľudia si zvyknú robiť potom taký ten kanadský žartík, že si vymieňajú tie vysielače. Áno, to funguje vždy iba myška na myšku a potom sú z toho také srandičky. Aha, to je dobré. My sme raz vymenili kolegovi, no na tom toto nejde, ale na starej klávesnici písmenka. Nešlo mu to heslo ani za svet. Ale potom sme sa takýchto vecí dokázali zbaviť, či už napríklad na notebooku, kde sme to zamenili za také kapacitné možno touchpady, ktoré voláme. Dneska moderné dotykové displeje. No tá budúcnosť, ktorá prichádza, je v takýchto veciach, toto je taký model z pár rokov dozadu z hernej konzoly, ktorú som dokázal ovládať gestami a rukou. A takéto niečo už dneska sa dá vtiesnať do takejto miniatúrnej webovej kamerky. Čiže hovorí, že budúcnosť nepatrí myšiam, ale skôr možno hlasovému ovládaniu alebo takému tomu ovládaniu prostredníctvom. Myslím si, že ako sme sa zbavili toho kábliku, tak sa postupne zbavíme aj toho bezdrôtu, aj tej samotnej myšky a budeme to vládiť rukou, hlasom a ten od nás bude počúvať tak naozaj ako ten domáci miláčik. Takže potom opäť kolegovia si prídu na svoje primávať vám pre tú obrazovku. Ešte čakám tak, že bude čítať moje myšlienky, že reštartuj sa. A budeš sa rozprávať so svojím počítačom. No. Takže kým sa nám zreštartuje, tak my pri počítačoch ostaneme, pretože Kamil už netrpezlivo ťuká do svojho tabletu, aby ma nám priniesol ďalšie zaujímavé informácie. Ahoj.